Ahojte, tu dáme dneska nového videa. Toto video je, ako už môžete vidieť, Agario. Neviem koľkatý part, dlho som netočil Agario. A prišiel nový upgrade na Agario. Môžeš si tu kúpiť skin. Máš, buď takýto si môžeš kúpiť skin. Máš tu viac zábavné, máš tu peniaze. Máš tu peniaze a ja už si môžem kúpiť jeden skin, ale ja si ho samozrejme nekúpim, lebo ja si šetrím na jeden skin a som 88. Tak, pre mňa je to vlastne teraz také o trošku ľahšie, lebo ja vždycky, keď dostaneme nový upgrade, tak vždycky je pre mňa niečo ľahké. Takže... Dobre, tu je niekto skovaný, ja tomu verím. Tak, budem točiť Agario na počítači, ale budem ho točiť strollované. Takže tam budem trollovať ako Jumbo. Určite niekto videl Jumbové video, ten tam behol. Ešte sa otočil. On mi to chcel asi dať. A ja to niekedy robím. Počujem. A ty ma nehaj. Haha, Angel. Haha. Ale ty už ma môžeš jesť. Ale ty ne. Ne, prosím. Koľko ty sa zarvaný? 38. Nikto ma nezjedol. Ale fakt ma nikto nezjedol. Tak, to zdrhnem, to všetkým zdrhnem. To jak pán, to zdrhnem, ne? Počkajte chvíľku. Počkaj. Sorry, hastrih videa. Kričala na mňa mama, ako ste mohli... Ježiš, mám štikotku. Počkajte chvíľku. Dobre, poďko. A ja už si idem kúpiť skin. Takže... Kde sa to robí? Ja som to niekde videl. Ne? Kde sa to robí? Tu je skins. Kúpim si tento banánik. Tak. Ježiši, Saník. Tak, ne. Banana. A ja mám banana. Aha, ja ťa kopírujem. Sorry, baby. Koľko som na serveri? 57. Zigmund. Aha. Ty vole. To nám upgrade ma fakt potešil, že tu máme banana. Tu ten banana. Dúfam. Ak to je ten banana, tak sa poteším. Je si banana? Není banana. Ale má tam bananík. Ale musí byť banana. Tak. Tak, tieto maličké kuličky naprv. Počkaj, ja to opakujem každom, ale každom dieli, že naprv. Kto nevie, aké sa hrá táto hra, tak smiera to iba tieto malé kuličky. Ja to hovorím v každom dieli, jak nebyl. Už. Počkajte chvíľu, musíme byť teraz ticho. Keby ste počuli televízor, tak to mám vlastne pustený televízor.
To som nechoď. Ani ty. Ani ty. Tak on to zistil. Aha, tu je. Toto video ja a Gario neplánujem točiť dlhé ako Lukáš Knižat, lebo dlho sa to dáva u nás na YouTube a preto zase sorry za zase ma niekto vyrušil. Tak. Dobre. Budem to trénovať na počítači, aj na mobile samozrejme, ale viacej na počítači, lebo počítač som ešte keď boli prázdniny, tak som ho dostal a už to mi aj pokazil trošku, ale furt ide. Už iba 1 minútu budeme točiť, lebo fakt sa to dlho dáva na YouTube. Ja viem, že kopírujem Lukáša, že aj on to točí iba 7 minút. Ale ja za to nemôžem. Lukáš, sorry. Musím to tiež točiť 7 minút. Prepáčiš mi to? Napíš do komentu, ak áno, tak áno. Ak mi to prepáčiš, napíš tam 12. Ak by to neprepáčiš, napíš tam 15. Lukáš. Ale prosím, ja ti verím, že mi budeš prepáčiť. To bol jaký buk. Dobre, tak dajte teda odber Lukášovi. Môžete aj mňa, ak to vám chcel, lenže on má lepšie videá než ja. Lebo ja mám jedného pamätám. Filip Štefánek sa volá. A nadával mi, no tak ja mám jedného zlého komentára. Wow, som pasti. Mám jedného zlého komentára a to má lepšie videá, lebo on má lepšie komenty. Má viacej lajkov ako ja, lebo mne dávate furt dislajky, za čo som len pekný, teda. Na čo sa neteším. Kúknite na mňa. Dobre, tak čaute.